Príjemný dobrý deň prajem. V najbližších dvoch týždňoch privítame za dirigentským pultom Slovenskej filharmonie šéf-dirigenta Jamesa Judda. Na prvej dvojici svojich koncertov, ktoré odznejú v dňoch 22. a 23. marca, bude James Judd dirigovať premiéru diela Message od slovenského autora Egona Kráka, venovanú nášmu koncertnému majstrovi violončiel Jánovi Slavikovi, ktorý sa v týchto dňoch dožíva 60. narodení. Ako solistka vystúpi na tejto dvojici koncertov rakúska klaviristka Jasminka Stančul, ktorá na pódiu Slovenskej filharmonie naposledy hosťovala vo februári v roku 2015. Tentokrát pod taktovkou Jamesa Judda uvedie 5. klavírny koncert francúzskeho autora Camilla Saint-Saënsa. A po prestávke zaznie nádherná a často uvádzaná reformačná symfónia Felixa Mendelssohna Bartholdyho. Krátko pred veľkonočnými sviatkami uvedie Slovenská filharmonia po prvýkrát v svojej histórii oratórium Felixa Mendelssohna Bartholdyho Paulus. Toto oratórium, na rozdiel od oratória Elias, na pódiu Slovenskej filharmonie ešte nikdy nezaznelo. Hviezdou uvedenia oratória Paulus bude solistka Viedenskej štátnej opery Cem Reis. Dámy a páni, príďte na najbližšie koncerty Slovenskej filharmonie pod taktovkou šéf-dirigenta Jamesa Judda.